Zaoberal vedením snímku podľa časového vývoja pri raste nádoru na mozgu. Jednotlivé Project Milestones boli v nasledovnom poradí. Ortang sme rozbehali lokálne ako plnohodnotný backend na vlastnom serveri. Dostali sme prístup k dajakom súborom, dajakom štúdiám v podobe MRI snímkov, vizualizovali a implementovali sme prvú a druhú úlohu. Prvá úloha sa zaoberala drag and drop, teda správnym usporiadaním obrázkov. Druhá úloha bolo správne vyhodnotenie, či ide o pozitívny alebo negatívny progres daného nádoru. Overili sme vyžiadanie dajakom súborov a overenie metadát na frontende a fixli sme načítavanie dajkom a jednotlivých vrstiev MRI snímku. Pohľadu challenges, tak ako môžete vidieť na ľavom obrázku, vrstvy sa načítajú nesprávne, po našom fixe sa vrstvy jednotlivé pri MRI snímku načítavajú už správne, čo pomôže danému medikovi vyhodnotiť, že či ide o správny správny výsledok a nebude ho to myliť vo viacerých vrstvách, kde to mohlo byť mylné. Z pohľadu finálneho produktu už sme implementovali jednotlivé pohľady. V tomto prípade ide o vyhodnotenie, či ide o pozitívny alebo negatívny scenár nádoru na mozgu, kde si študent môže vizualizovať každý jeden snímok a vyhodnotiť, že či ten nádor sa zväčšuje alebo zmenšuje. Následne študent, ak zvolí, či ide o pozitívny alebo negatívny scenár, dostáva spätnú väzbu a vie pokračovať a sa poučiť z prípadných chýb. A čo sa týka ďalšej úlohy, tak tá už je konkrétne zameraná na správne poradie, kde študent si vie pozrieť jednotlivé MRI snímky a štúdie, na základe ktorých vyhodnotí, či je potrebné upraviť poradie jednotlivých nádorov alebo snímkov a taktiež systém vyhodnotí, že či ide o pozitívne alebo negatívne koncové hodnotenie, kde mu povie aj, aká bola prípadne aj očakávaná odpoveď, kde bola správna odpoveď. Ďakujeme.